Ak ste sem prišli sa pozrieť, tak to znamená, že možno máte nejaký záujem o také veci, takže nemá zmysel rozprávať o nejakej, by som to nazval kvázi motivácia, na čo sú vôbec nerovnosti a odhady dobré. No, samozrejme, všetci ľudia už v medziľudských kontaktoch nejakým spôsobom jeden druhého odhadujú a porovnávajú sa treba s niečím alebo s niekým, alebo niekoho porovnávajú s niekým, s niečím, takže už tam v zásade nejakým spôsobom vybieha niečo, čo môžeme nazývať odhadovanie, odhad. No. V matematike samozrejme odhady majú, by som povedal, hodne dôležitú úlohu a to sa týka hlavne technológií, nejakých matematických zdôvodnení istých teórií a istých názorov, by som povedal. No a v neposlednom rade tie niektoré nerovnosti a odhady sú zaujímavé sami o sebe, majú sami svoj nejaký taký svoj život a svoj význam. Bez ohľadu na to, ako sú, by som povedal, prakticky použiteľné. Praktickú použiteľnosť chápem tak, že dnes každý rozpráva o tom, že keď spomína nejakú teóriu, ako sa využije trebárs v ekonómii, ako sa využije trebárs v psychológii a v takých tých iných vedách. Mám pocit, že dnes aj na stredných školách sa učí fúra veci takých, že viac menej sa chce z tých úplne elementárnej matematiky, by som povedal, sa chce nejakým spôsobom okamžite vyvodiť nejaká aplikácia. Samozrejme, tá aplikácia je svojím spôsobom tak často pritiahnutá za vlasy a je, povedal by som, niekedy aj smiešná. No a pretože keď matematiku človek poriadne aplikuje, tak tá matematika už je hodne, hodne komplikovaná, hodne ťažká. Vtedy samozrejme to dáva aj nejaké dosť silné výsledky. No a keďže chcem hovoriť o odhadovaní, tak som sa rozhodol, že taká rozumná pre úroveň, mám pocit, že týchto pár ľudí, čo tu sedí, sú stredoškoláci pravdepodobne. A takže som sa rozhodol porozprávať niečo o nerovnosti alebo o odhade, ktorý sa volá Cauchyho nerovnosť. A možno by sa dostaneme k tomu nejak tak naznačiť jej také ďalekosiahle pôsobenie tejto nerovnosti alebo jej význam aj v takej tej väčšej matematike, by som povedal. Cauchyho nerovnosť, ja ju napíšem teda tu niekde v tzv. Diskrétnom tvare, pretože ona má veľa tvarov, podľa toho, v akých konštrukciách, v akých priestoroch, v akých štruktúrach sa ju snažím využiť, pretože ona ozaj má veľmi široké použitie. Preto sa aj volá Cauchyho nerovnosť, teda má meno po niekom Cauchy. August Cauchy bol, mám pocit, bol to francúzsky matematik 19. storočia, takže je to hodne dávno. Dobre, takže tá nerovnosť vyzerá takto nejak. Ja budem len písať na tabulu prezentáciu. Asi je lepšie, keď človek píše na tabulu, ako púšťa nejaké obrázky. Takže keď zoberieme nejaké reálne čísla A, I, B, I, ktoré sú reálne, pre I index budeme mať nejakých od 1 po N, to znamená, máme n reálnych čísel AI a n reálnych čísel BI, tak pre ne platí takýto nejaký odhad. Suma, keď zoberete I rovné 1 po n, AI krát BI, keď to umocníte na druhú, tak je vždy menšie alebo rovné ako suma AI na druhú, keď I sa mení od 1 po n, a krát suma I rovné 1 po n, BI na druhú. No a napíšem tu ešte taký jeden tvar, ktorý je viac menej zrejmý z tohoto, pretože pracujem s číslami, ktoré už sú nezáporné, takže môžem napísať aj niečo takého, čo je ekvivalentné, že absolútna hodnota sumy AI, BI od 1 po n je menšia alebo rovná ako odmocnina zo sumy AI na druhú, I rovné 1 po n krát odmocnina zo sumy BI na druhú, I rovné 1 po n. Tomuto sa hovorí, týmto dvom tvarom
ekvivalentným sa hovorí Cauchyho nerovnosť. No a o tejto nerovnosti by som rád niečo teda porozprával. Ona je svojím spôsobom veľmi zaujímavá, často sa vyskytuje, prekvapivé jej využitie v rôznych matematických úvahách. No samozrejme, ona má trošku hlbší zmysel, dúfam, že sa k tomu dostaneme. Nerovnosť ako taká nemá zmysel len tým, že v zásade existuje, ale má zmysel aj tým, že akým spôsobom sa k nej dostaneme, ako ju vieme zdôvodniť. Veľa dôkazov sú, takých nerovností sú umelé dôkazy, no a samozrejme veľa dôkazov sú také, ktoré priamo naznačujú, ako alebo prečo to takto je vlastne. Dobre, no a ja by som uviedol tri také, čo považujem za zaujímavé v zásade, z rôznych dôvodov, dôkazy tejto nerovnosti najprv. Dobre? A to by som robil tu vždy, tú nerovnosť si tam necháme a niečo si k nej ešte pripíšeme potom. Takže prvý dôkaz, alebo prvý, nebudeme to nazývať vzletne dôkaz, ale prvý dôvod, prečo tá nerovnosť platí, je takýto. Dá sa ukázať, že existuje, že platí takáto nerovnosť. Keď zoberiete nejaký systém AI reálnych čísel a nejaký systém XI reálnych čísel, ale XI sú kladné čísla, samozrejme pre I rovné 1 až N, tak platí takáto nejaká nerovnosť, že A1 plus A2 plus a tak ďalej až plus AN, keď umocníme na druhú, a delíme to výrazom x1 plus a tak ďalej až plus xn, tak je to vždy menšie alebo rovné ako a1 na druhú lomeno x1 plus a tak ďalej až plus an na druhú lomeno xn. Takáto vec platí. Toto nie je veľmi komplikované, toto sa dá dokázať matematickou indukciou, pokiaľ poznáte princíp matematickej indukcie, ako sa dokazuje, to neviem. Matematická indukcia, alebo dôkaz matematickou indukciou spočíva v tom, že akési tvrdenie, ktoré chcem zdôvodniť, keď je nejakým spôsobom závislé na prirodzených číslach, tak sa snažím to ukázať pre nejaké konkrétne prirodzené číslo, spravím indukčný predpoklad a potom ukážem, že ak platí pre nejaké prirodzené číslo, že to platí aj pre nasledujúce prirodzené číslo. Tým mám dokázané, že niečo platí pre nejakú množinu celú prirodzených čísel. No a tu je úplne zjavné, keby som to chcel okomentovať, je úplne zjavné, že toto tu platí pre jednotku, áno, pretože vtedy máme, že A1 na druhú lomeno X1 je presne A1 na druhú lomeno X1. Je rozumné v danej situácii to dokázať aj pre N rovné 2. Áno. Pre N rovné 2, keď sa pozriete, tak keď si zoberiem N rovné 2, tak mám vlastne dokázať niečo takéhoto, že A1 plus A2 na druhú lomeno x1 plus x2, že je menšie alebo rovné ako a1 na druhú lomeno x1 plus a2 na druhú lomeno x2. No, keď sa na toto pozriem, tak vďaka tomu, že tieto čísla sú kladné, tak táto nerovnosť je ekvivalentná tomu, ako keby som toto prenásobil a dostanem niečo takéhoto, že a1 plus a2 na druhú je určite menšie alebo rovné, je to ekvivalentné s tým, ako a1 na druhú krát 1 plus x2 lomeno x1 a plus a2 na druhú krát 1 plus, a mám tam naopak, x1 lomeno x2. Dobre, tu mám x2 lomeno x1. No a toto, keď rozpočítate, tak dostanete sa k niečomu, čo nechcem veľmi rozvádzať, dostanete sa k niečomu, čo nám povie, že A1 krát odmocnina X2 lomeno X1 mínus A2 krát odmocnina naopak X1 lomeno X2 celé na druhú, že je väčšie alebo rovné ako 0. Takému zrejmému vzťahu. Áno, mocnina nejakého reálneho čísla je nezáporná. To je veľmi, veľmi užitočný vzťah. Často z neho vieme vyvodiť tiež celkom zaujímavé veci. No a keď už teda mám toto dokázané pre 2, tak každému je jasné, že keď si dám indukčný predpoklad, že toto platí pre n, tak ľahko z tohto dokážem, že to platí pre n plus 1. Dobre? A keď už viem, že takýto vzťah platí,
tak v tej chvíli som schopný, spraviť teda prvý dôkaz, tej Košiho nerovnosti. Áno, pretože v tejto nerovnosti, v tomto odhade, nazveme si ho hviezdička trebárs, tak v hviezdičke, keď položím A jednotku, teda AI niečomu a XI tiež niečomu, no, to XI musia byť kladné číslo, no, takto. Prvá vec je, nebudem sa zaoberať takými drobnosťami, ako je jasné v tejto nerovnosti, že ak trebárs všetky BI sú nuly, tak vtedy je to automaticky splnené, áno, lebo keď sú všetky BI nuly, tak nula rovná sa nule. Dobre, to je prvá vec. Druhá vec je, že keď aspoň jedno nejaké BI je nenulové, tak vtedy môžem nasadiť úvahu, ktorú by som teraz nasadil. No, to znamená, že ja si k tomu tie AI si položím, že budú rovné, odpovedať im budú AI krát BI z tej mojej. Dobre, to som trošku nešťastne označil, ale týmto AI budú odpovedať AI krát BI a tým XI budú odpovedať BI na druhú. No. A teraz je len otázka taká, že keď budem úplne cvičiť s tými nulovými a nenulovými BI, tak predstavme si napríklad, že by len nejaké B1 bolo teda nenulové, až BK bolo nenulové. Ano? A od toho K po N, trebárs keby BK plus 1 bola 0 a to sa rovná až to BN. No, že by ich toľko bolo nulových a ostatné nenulové. Tak keby boli nenulové, tak pre tých K, ja si zoberiem túto nerovnosť pre K čísel, ja viem, že A1 plus AK na druhu lomeno X1 plus XK je menšie alebo rovné ako nejaké A1 na druhu plus AK na druhu a tu každé z nich lomeno X1 a to posledné lomeno XK. Toto by som si zobral, keď len toľko ich mám. Dobre. No a samozrejme by som, keď tam dosadím teda za odpovedajúce AI dám AI krát BI a za toto druhé dám, za tie XI dám BI na druhu, no tak dostanete samozrejme, že A1, B1 plus a tak ďalej plus AK, BK na druhu lomeno B1 na druhu až plus BK na druhu je menšie alebo rovné ako, a teraz tam máme A1, B1 na druhu lomeno B1 na druhu plus a tak ďalej plus AK, BK na druhu lomeno BK na druhu. No a z toho už automaticky vidíte, že z tohoto tu vznikne len, toto tu je vlastne len A1 na druhu až plus AK na druhu. No a teda vidíte, že v skutku platí taká nerovnosť. Ano? Pre nejaké K. No a teraz keď už ja viem, teda prejdem sem, aby som sa zatiaľ, tabuľ nie je zase až tak veľa, pravda, keď človek píše veľkými písmenami. Teda dúfam, že je to viditeľné. Ano? No, a teraz ja som vlastne dokázal pre K, po K, že teda v skutku suma I rovnej jednej po K, AK krát BK, AK krát BK, celá tá suma na druhu je menšia alebo rovná ako suma I rovnej jednej po K, AK na druhu krát suma I rovnej jednej po K, BK na druhu. To už len toto prenásobím, keď zoberiem toto a toto, tento koniec. Dobre? No a teraz ja ich mám až N, ale BK plus 1 až BN sú nuly. Áno? To znamená, keď oni sú nuly, tak tu môžem beztrestne napočítať tie AK plus 1, BK plus 1 a tak ďalej. Tu môžem beztrestne napočítať nezáporné čísla. A tu môžem beztrestne napočítať nuly. To znamená, že v pohode to K môžem škrtnúť, nie? A dám tam N-ko a je to
vybavené. Dobre, takže je jasné, že to funguje pre každú enticu, teda pre každé dve entice reálnych čísel. Dobre, alebo to je prvý dôkaz. Ja sa potom možno k tomuto ešte na chvíľu vrátim. On vyzerá taký na pohľad komplikovaný, že vychádza z takej podivuhodnej, nerovnosti, ktorá má akúsi symetriu a vyzerá svojím spôsobom možno aj pekne. Druhý dôkaz, čo bude lepšie, mám písať radšej na túto tabuľu, alebo môžem aj sem? Môžem zotierať, to je jedno. Dobre, tak ten prvý dôkaz zotriem. No, aha, tam je nejaká handra. Druhý dôkaz je oveľa sofistikovanejší, by som povedal, alebo druhý dôvod, pre ktorý táto nerovnosť platí. A tým druhým dôvodom je tzv. Lagrangeová identita. Lagrange bol zase francúzsky matematik, tiež 19. storočia, a na jeho počesť je pomenovaných strašne veľa vecí, hlavne teda, čo sa týka oboru matematického, ktorým hovoríme matematická analýza. No. No a Lagrangeová identita vyzerá takto zaujímavo. Ona hovorí, že keď zoberieme zas AI, BI reálne pre I rovné nejaké 1 až N, tak potom suma AI, BI od 1 po N na druhú je presne rovná suma AI na druhú od 1 po n krát suma bi na druhú a mínus 1 polovica, a tu mám dvojnú sumu, suma od i rovnej 1 po n, j rovnej 1 po n, a tu máme ai krát bj mínus aj krát bi a na druhú. Áno, tuto mi to trošku... Ale to nevadí, ja toto zotriem už. Tomuto sa hovorí tzv. Lagrangeová identita. Všimnime si jednu dôležitú... No dobre, najprv. Tá identita sa dokáže úplne triviálnym spôsobom, lebo tam je vlastne symetria v tom násobení. Keď si pozriem túto pravú stranu, tých súm, tak vlastne stačí mi len toto tu rozpočítať. Ano? Takže ako o pravdivosti tejto identity sa vlastne presvedčím len tým výpočtom. Ano? Keď budem písať túto časť a už nebudem vypisovať suma od 1, vždy len napíšem index, podľa ktorého to počítam. Ano? Vždy idem od 1 po n. Dobre? Takže tu budeme mať suma cez i a i na druhú krát len tú pravú stranu. Áno, napíšem. Krát suma cez i, bi na druhú a mínus, a teraz tam máte 1 polovica a tam budem mať, keď toto umocním, tak máte suma cez i, suma cez j a máte tam ai krát bj na druhú. Ďalej tam budete mať mínus, a teraz tam budete mať dvakrát suma cez i a suma cez j, a budete tam mať ai krát bj krát aj krát bi. Dobre? A ešte tam budete mať v tej hranatej zátvorke plus suma cez i, suma cez j, a zase tam budete mať aj krát bi a na druhú. No. No a teraz ale vidíme, podívajte sa, keď sa pozriete napríklad na tento člen, tak ten člen je ai krát bi, ai na druhú, bi na druhú. No ale tým, že to je ai na druhú, bi na druhú, tak to je vlastne, a sumujete, táto suma cez j sa tých ai na druhú netýka. Inými slovami, toto tu viem napísať ako suma cez i
a i na druhú krát suma cez je, b je na druhú. Ale suma cez je, b je na druhú je to isté ako suma cez i, b i na druhú, pretože to je stále tá istá entica. Ano? V tom je tá symetria. No. A tuto to máme samozrejme, tu ho mám raz a toto je tá istá situácia toho môjho člena. No, to je tá istá situácia. To znamená, že tento člen, aj tento člen dokopy, dajú dva rovnaké, ale tu mám jednu polovicu s mínusom, takže mi dajú jeden, no a spadnú preč s týmto. Dobre? A ostane mi tam vlastne mínus jedna polovica krát mínus dva, čo mám jednotku, a dostanete tam len suma cez i, suma cez j, ale zase tam budeme mať, keď ich upracem podľa indexu ai krát bi a krát aj krát bj. Ale to je to isté ako suma ai bi cez i a krát suma aj bj cez j. Ale každý zase vidíme, že či ja to sčítavam cez j alebo cez i, je to úplne jedno, lebo stále sčítavam tie isté členy. To znamená, že toto tu je vlastne toto na druhú. No. A v tej chvíli mám Lagrangeovú identitu. No. A keď mám Lagrangeovú identitu, tak z tej okamžite vidím, že platí Cauchyho nerovnosť. No. Pretože Lagrangeová identita je vlastne, vidíte, tento člen je v Cauchyho nerovnosti, tento člen je v Cauchyho nerovnosti, toto sa rovná, ale to sa rovná tak, že od tohoto člena, od pravej strany Cauchyho nerovnosti, odčítam číslo, ktoré je nezáporné. A vďaka tomu, že to číslo je nezáporné, je jasné, že musí platiť Cauchyho nerovnosť. Dobre? Takže ten dôkaz je oveľa, by som povedal, efektívnejší, ale je aj sofistikovanejší v tom, že tuto okamžite aj veľmi dobre vidím inú vec, že kedy v tejto nerovnosti či vôbec môže nastať rovnosť a kedy tá rovnosť tam nastane. Áno? A vidím, z tejto nerovnosti uvidím, a toto tu si poznačíme, že rovnosť, teda rovnosť nastane práve vtedy, keď pre ľubovo, teda takto to napíšem, keď existuje nejaké reálne T, takže pre ľubovoľné I a I rovná sa T krát BI. Inými slovami, keď tá jedna skupina je T krát tá druhá skupina. Ano, tých. A T-čko je nejaké reálne číslo. Ano, T-čko je nejaké reálne číslo. No dobre. No a prečo to vidím? Pretože keď sa pozriem opäť na tú identitu, tak vlastne v Cauchyho nerovnosti nastane rovnosť práve vtedy, keď táto hodnota bude... keď táto hodnota bude 0. No, keď táto hodnota bude 0. To znamená, tá Cauchyho rovnosť, a keď si napíšete tú hodnotu suma cez i, suma cez j, a i, b je minus a je b i na druhu, že musí byť 0, no, tak je jasné, že každý ten člen, teda mám dve možnosti, áno, najprv si poviem, ak každé napríklad, ak každé b je, áno, alebo BI, BJ, počkajte, čo spravím, to je jedno, to T-čko môžem dať aj na druhú stranu. Prvá vec je takáto, podívajte sa. Ak pre každé J sú tie B1, B2 až BN nuly, tak vtedy je jasné, že tam je rovnosť, lebo nula rovná sa nule. Dobre? A ak jedno jediné J-čko je nenulové, áno, ak existuje nejaké B, ktoré je nenulové, tak v tej chvíli na toto môžem pozerať, že pre ľubovoľné I je A I B je minus A je B I nula. Pre ľubovoľné I, pre to jedno konkrétne je, pretože táto suma všetky obsahuje, a to znamená, keď táto suma je nula, sú to nezáporné čísla, tak každé z nich musí byť nula, každá tá zátvorka. Ale keď je každá z nich nula, tak v tej chvíli vidíte, že vieme napísať, že AI sa rovná, teraz napíšem, B je mám nenulové, tak AI sa rovná AJ lomeno BJ krát
BI. A toto máte ale pre ľubovoľné I. No. Toto mi hrá úlohu toho T-čka. No, toto mi hrá úlohu toho T-čka. Alebo ja som to mal A i T krát B. I dobre, toto je úloha toho T-čka. Dobre, takže vidíte, že efektívne vidím, prečo, alebo kedy je rovnosť tejto Cauchyho nerovnosti. No a ďalší dôkaz, posledný, ktorý by som uviedol, alebo dôvod, ktorý by som uviedol, je dôvod, ktorý vymyslel, myslím, že to bol nemecký matematik, Lorenz Schwarz, a tento vymyslel z toho dôvodu, pretože potreboval tú Cauchyho nerovnosť použiť na komplikovanejšie štruktúry, než sú nejaké entice reálnych čísel. No. A keď to potreboval, pretože táto Cauchyho nerovnosť sa dá použiť, miesto takých entic čísel môžete používať nejaké vzťahy medzi funkciami, spojitými funkciami, funkciami, ktoré sú diferencovateľné nejakým spôsobom, funkciami, ktoré sa dajú integrovať. To sú vždy nejaké triedy funkcií a v tých vieme zaviesť akési rozumné štruktúry, podľa čoho sa potom vieme napríklad zabezpečiť, že riešenia nejakých rovníc komplikovaných majú v danej štruktúre nejaký prvok, ktorý môžem považovať za riešenie v istých zmysloch, ako si to definujem, keď popisujeme nejaký problém. Dobre, takže to sú veľmi dôležité veci. No a Cauchy prišiel na taký univerzálnejší dôkaz celej tejto záležitosti, ktorý je veľmi pekný, lebo súvisí, má trošku aj taký, by som povedal, geometrický podtón. No, geometrický podtón. Takže ja by som toto zotrel zas. Dobre. Dobre, takže tretí dôvod. 3D, to pekne znie, lebo to sa dnes používa, to slovo, nie? A je to lepšie ako 2D. Aj tento dôkaz je univerzálnejší ako ten druhý, náhodou teda, v zmysle toho číslovania. No a ten dôkaz spočíva v tom, že zas mám tie A, I, B, I, aké mám, a ja si teraz definujem niečo takéhoto. Pre T, ktoré je reálne číslo, položím PT rovné suma I rovné 1 po N a tu si dám AI krát T plus BI na druhú. Najdôležitejšia vec pre nás je zistenie, že toto je vždy nezáporné číslo. Pre ľubovoľné T. Dobre? Pre ľubovoľné T reálne je to nezáporné číslo. A z toho výjdem, pretože keď to je nezáporné číslo, tak som schopný to napočítať. No, to znamená, to moje PT je presne, keď umocníte, každý vie umocňovať dvojčlen v zásade, nie? Mám tam nejaké AI na druhú. Dobre, ja to napíšem hore, aby som sa s tým netrápil. AI na druhú T na druhú plus 2 A, I, B, I, T plus B, I na druhu. A to mám ešte, z toho ešte robím sumu. Ale to T-čko je imúnne voči tej sume, takže to T-čko môžem vyťahovať z tej sumy. No. A dostanete na podiv niečo takéhoto. Suma I rovné 1 po N A, I na druhu krát T na druhu plus dvakrát suma I rovné 1 po N A, I, B, I krát T a plus suma I rovné 1 po N B, I na druhu. B, I na druhu. Dobre, toto dostanete. No a vďaka tomu na to môžem pozerať ako v podstate niečo, čo súvisí s riešiteľnosťou kvadratických rovníc. No, lebo ja viem, že tento výraz je stále vždy pre každé t väčší alebo rovný ako 0. Inými slovami, keď sa na to pozriem, že mi to reprezentuje nejakú parabolu, tak tá parabola sa, keď si nakreslím túto nejakú os, budem mať t, tak tá parabola je taká, tu budem mať niekde to pt, t
tak tá parabola bude taká, že maximálne sa dotýka tej T-čkovej osy. Nemôže ju preťať. To mi hovorí vlastne toľko, že tá príslušná kvadratická rovnica, keď napíšem PT rovná sa 0, tak tá rovnica nemôže mať dva reálne rôzne korene. No, pretože sa nepretne s tou osou T. Má len maximálne jeden koreň, alebo žiaden reálny koreň. Ale čo to znamená? To znamená, že tí, čo vedia počítať korene kvadratickej rovnice, tak vedia, že tam vystupuje nejaké číselko, ktorému sa hovorí diskriminant. No, nejaký diskriminant. A keby som mal tú rovnicu napísanú ako AT na druhu plus BT plus C, tak to je, ten diskriminant je B na druhu minus 4 krát AC. Teda tento člen na druhu minus 4 krát tento, no. Ale vďaka tomu, že ten diskriminant, že ten koreň tam je, aký je, o ktorom viem, no, že tam nanajvyš je jeden, v tej chvíli je jasné, že ten diskriminant musí byť nekladný, teda menší alebo rovný ako nula. Dobre? Lebo tam môžu byť dva komplexné korene, tá parabola môže byť zdvihnutá nad to osou T. Dobre? Takže D je tam menšie alebo rovné ako nula a v tej chvíli vy viete zase, že dvakrát suma AIBI cez I na druhú mínus a teraz máte 4 krát suma AI na druhú krát suma BI na druhú cez I, že toto je menšie alebo rovné ako 0. A keď sa na to pozriete, tak máte Cauchyho nerovnosť. Dobre, takže z takejto riešiteľnosti vlastne kvadratické rovnice mi vyjde Cauchyho nerovnosť. Dobre, to už je ona. Presne. A zas veľmi elegantne môžem nazrieť aj na to, kedy v tej nerovnosti platí rovnosť. Ano, kedy je tam rovnosť. Pre aké vzťah medzi AI a BI. Ano, no kedy? No keď tu bude rovnosť, keď v tej nerovnosti bude rovnosť, to znamená, že to Dčko bude 0, ale keď Dčko je 0, tak v tej chvíli, som tu pred chvíľou započul, existuje jeden jediný reálny koreň toho PT rovná sa 0. Dobre, takže D rovná sa 0, to je ekvivalentné s tým, že v tej nerovnosti mám rovnosť. No. A keď mám rovnosť, dobre, to je ekvivalentné s tým rovná sa v Cčku, tej Cauchyho nerovnosti, ale keď toto viem, tak to je ekvivalentné zas tomu, že existuje jediné nejaké T0 z R, že P v bode T0 je 0. Ale keď P v bode T0 je 0 v jedinom, tak vtedy vidíte, že vlastne suma I rovnej 1 po N a I krát to moje T0 plus BI na druhú, že je 0. Ale z toho vyplýva automaticky, že pre ľubovoľné I, BI rovná sa T0 krát AI s mínusom. Ano. A teda vidím, že v skutku každé AI je, alebo každé BI je násobkom AI, to nie je tam dôležité. Áno, s tým T môžem cvičiť, tak ako potrebujem s tým T0. Takže zase vidíte, no a tomu, to je takzvaná teda, alebo takzvaný, chcel som povedať, Schwarzov dôkaz, áno, Schwarzov dôkaz tejto Cauchyho nerovnosti. No. A teraz, ja by som to zase zotrel, dobre, a povieme si niečo o akejsi geometrickej interpretácia alebo akomsi geometrickom súvise no tej našej nerovnosti. A preto si zoberieme, budeme mať n rovné 2, no, a označíme si, x-om si označím nejakú dvojicu a1, a2 a y-om si označím nejakú dvojicu b1, b2. No, b1, b2. A teraz podívajte sa. Nakreslím si tu, zoberiem si akúsi rovinu, a zas k
kto počul niečo o nejakej takej tej analytickej geometrii, nebudeme ju tu vôbec používať v zásade, len si nejaké drobnosti uvedomíme, tak keď tuto budem mať niekde to x formálne, že to je vlastne to moje a1, a2, to znamená, že to x bude také, že tu budem mať súradnicu a1, tu budem mať súradnicu a2, dobre, tuto si zoberiem nulu a dajme tomu, že to je jedno, ale dajme tomu, že tu niekde mám moje y, no, ktoré je vlastne y rovné b1, b2. To znamená, že toto je tá jeho b2 a toto je tá jeho b1. Dobre. A teraz si zoberiem trojuholník 0, ktorá spája tieto dva, tieto trojuholník s vrcholmi v týchto bodoch. No v nule a v tých dvoch bodoch x, y. Dobre. A keď si v tom trojuholníku uhol týchto dvoch, tej entice x, alebo dvojice x a dvojice y, nazvem nejaké gamma, a tak ako označujeme na tých stredných školách, že gamma je voči c, alfa voči, a tak ďalej, tie v podstate nezmyselné veci, ale rozumné istým spôsobom, lebo človek sa vždy musí vedieť dohodnúť, čo je čo, aby sa ľudia rozumeli, nie? Musia mať podobný jazyk, preto aj matematika by mala mať nejaký taký unifikovaný. Dobre, toto mám nulu. Tak v tej chvíli vidím, že to Ačko, tá dĺžka, tá strana A má veľkosť vlastne odmocnia A1 na druhu plus A2 na druhu, pretože to máte normálnu Pythagorovú vetu. No. Na druhej strane to Bčko má veľkosť, to Bčko má veľkosť B1 na druhu plus B2 na druhu. No. A to Cčko má veľkosť, keď sa na to takto pozriete, tak to Cčko viete vyrobiť z trojuholníka jednak odmocnina A1 minus B1 na druhu a to je toto, A1 minus B1 na druhu a toto A2 minus B2 na druhu. No, pretože to B2 je tam záporné. Teda Cčko je odmocnina A1 minus B1 na druhu plus A2 minus B2 na druhu. No, no a zas, kto trošičku si spomenie na takzvanú, hovorilo sa je kosínusová, alebo kosínová veta, dajme tomu kosínusová, po slovensky asi, áno, lebo kosínus asi nebol nikto, tak dajme tomu kosínusová veta, tak tá kosínusová veta pre ten trojuholník hovorí čo? Že niečo takéhoto, že C na druhu rovná sa A na druhu plus B na druhu minus 2AB krát kosínus gamma. Krát kosínus gamma. No. Niečo takéhoto hovorí tá kosínová veta. Inými slovami, že kosínus gamma sa rovná, lebo mám trojuholník, tak ABC sú kladné. Dobre. Inými slovami, ten kosínus gamma sa rovná A na druhu plus B na druhu minus C na druhu a lomeno nejaké tie počty tam spravíme, lomeno 2 krát A krát B. Ja to tu počítať nebudem, ja presne viem, ako to musí dopadnúť. Ano. Toto tu presne, keď spočítate, tak zistíte, že to je dohromady, keď za A, B, C dosadím tieto hodnoty ano, a umocním pekne, robím skladnými číslami, tak zistím, že mám niečo ako A1, B1 plus A2, B2 lomeno odmocnina A1 na druhu plus A2 na druhu krát odmocnina B1 na druhu plus B2 na druhu. Presne toto dostanem. A keď sa na to pozriete, tak toto tu v zásade, keď zoberete n rovné 2, tak hodne pripomína túto druhú časť tej nerovnosti. No, akurát tam mám rovnosť, že kosínus sa rovná. No, inými slovami, ja z tejto koši, lebo keď to zoberiem len po dva, tak tuto máte A1, B1 plus A2, B2. Dobre, A1, B1 plus A2, B2 je menšie alebo rovné ako odmocnina A1 na druhu plus A2 na druhu krát odmocnina B1 na druhu plus B2 na druhu. Inými slovami, tá Cauchyho nerovnosť mi povie, že ten kosínus gamma
v absolútnej hodnote je menší alebo rovný ako 1, pretože v tej Cauchyho nerovnosti, keď to predelíte, vždy dostanete číslo menšie alebo rovné ako 1. Áno? Dobre. Toto keď predelím, tak mám vlastne, že toto deleno toto je menšie alebo rovné 1. Ale to mi presne dobre určuje kosinus, pretože kosinus je funkcia, ktorá beží medzi minus 1 a 1. Áno? Tá absolútna hodnota je menšia alebo rovná ako 1. A teraz ešte, keď zoberete hociaké entice, keby som teraz ja položil x rovné a1 až an a y rovné b1 až bn, tak presne týmto štýlom, len ich tam bude n, týmto štýlom môžem definovať niečo ako odchýlka medzi dvoma enticami alebo vektormi v n rozmernom priestore. Vďaka Cauchyho nerovnosti viac menej to môžem spraviť. A v tej chvíli, keď ja viem dokonca to, že to môžem nazvať kosínus uhla a môžem, keď si priradím, že ten kosínus nie je zobrazenie, ktoré zobrazuje z celej reálnej osy do minus 1, 1, ale zobrazuje len z 0 pi do minus 1, 1, no, kosínus by som mal len ako zobrazenie z 0 pi do minus 1, 1, tak v tej chvíli ja vlastne viem priradiť uhol akoby entíc. Zo všeobecním taký ten pojem uhla, ktorý som poznal zo štandardnej geometrie rovinnej. No. A toto je zaujímavé, že toto my dokážeme spraviť v oveľa abstraktnejších priestoroch, než si vy viete predstaviť. Ano, treba medzi integrovateľnými funkciami viem zaviesť niečo ako uhol. No. Čo je dosť nepredstaviteľné, vy máte nejakú predstavu asi o funkciách, aspoň o tých takých elementárnych. No. Dobre. Na to je to dobré. A ešte je zaujímavá iná vec. Si všimnite, že vlastne v tejto chvíli vychádza zaujímavá tá úmernosť. My vieme, že v tejto nerovnosti Cauchyho je rovnosť práve vtedy, keď tá jedna entica je násobkom druhej, keď sú úmerné nejakým spôsobom. No čo to znamená, keď niekto pozná vektory, tak vie, že jeden vektor, keď je násobkom druhého, tak je to buď len v tom istom smere zväčšená alebo zmenšená úsečka, alebo v opačnom smere. Áno? Ale to znamená, keď tá nerovnosť má rovnosť, tak v tej chvíli ten náš kosínus gamma je presne rovný jednej v absolútnej hodnote, a teda gamma, keď sú úmerné, tak hovorí to, že gamma je nula, alebo gamma je pi. Hovorí to presne to isté, že teda ten vektor je násobkom druhého a prípadne je opačne orientovaný. Áno? A to hovorí všetko tá Cauchyho nerovnosť. Ano, taká, keď sa na ňu takto pozriem, tak človek by nepovedal na ňu. Ano, čo všetko za ňou môže byť. No dobre. No a teraz sa pozriem na hodinky. Fíha, to je nejak moc. Takže ešte takto nejaké drobnosti. Prvá vec je zaujímavá, že keď ja v Cauchyho nerovnosti položím bi rovné 1 pre i rovné 1 až n, tak dostanem čo? Tak dostanem, že suma ai na druhú je menšie alebo rovné ako suma AI na druhú krát suma jednotiek. No. Inými slovami, že suma AI na druhú je menšia alebo rovná ako N krát suma AI na druhú. Dobre. To je celkom zaujímavý odhad. Tento odhad, už len to by som povedal k tomu, tento odhad slúži napríklad na to, že vy keď chcete napríklad v nejakom priestore merať vzdialenosť, tak tento odhad je kľúčom k tomu, aby vám povedal, že niektoré merania vzdialenosti sú z istých hľadisk rovnaké, aj keď to nevyzerá presne na tú vzdialenosť, že sú rovnaké, ale čo sa týka treba, že popisujem treba z konvergenciu bodov takzvanú, že nejaká postupnosť bodov sa blíži k nejakému bodu, tak keď popisujem tú konvergenciu, tak je to vlastne rovnaké. No, to mi dáva táto nerovnosť, ktorá je dôsledkom jednoduchým Cauchyho nerovnosti. Ano.
Alebo všimnite si, keď dáte do tej nerovnosti AI rovné odmocnina XI pre XI kladné a BI dáte 1 lomeno odmocnina XI, tak z tej nerovnosti úplne lacno zistíte, že N na druhú, lebo 1 krát 1 lomeno, to máte N na druhú, lebo to je suma jednotiek je N, no N na druhú, dostanete, že to bude posledné, no. N na druhú, že je menšie alebo rovné ako, a tam dostanete suma XI, lebo XI sú kladné, sú to odmocniny tie AI, dobre, tam sú AI na druhú, a krát suma cez I, 1 lomeno XI. A keď ich predelíte to N-ko, tak dostanete, keď sem dáte jedno N-ko, tak máte aritmetický priemer. A keď to druhé N-ko necháte tam a toto cesto predelíte, tak dostanete harmonický priemer. A úplne zadarmo máte vzťah, že harmonický priemer je menší alebo rovný ako aritmetický priemer. Napríklad. Samozrejme, ja som chcel ďalšiu vám ešte ukázať nejaké iné zaujímavé úlohy, čo sa týka extrémálnych počtov, ale dobre. Takže toľko.